Ale no tak, Valika, hlavu hore, veď to ešte nie je koniec sveta. Ale tebe sa to povie, moja. Nevyšla ti Amerikáno, tak ti vidie niečo iné, keď to tu zavrú. Lenže pre mňa je toto niečo ako rodina, chápeš? A keď sa stane, že... Renner, 20 rokov, vyliezol hore na pódium a hneď po prvom skvoste scholaboval. Zeus? Moja sestra na ním fičí. No, čo si myslíš, čo som robil na jeho koncerte ja? Žehlil som si vzťah s nevlastnou dcérou. A možno si dal včera večer pred vystúpením niečo na upokojenie a teraz sa u neho prejavuje extrapyramidový syndrom. Mimovoľné krče v tvárovej oblasti, na jazyku, ale čo je horšie, krče má aj v rukách, nohách a na chrbte. Treba mu okamžite spraviť toxikológiu, ale v prvom rade treba vylúčiť mozgovú cievnú príhodu. Jasne, beriem si ho. Valika, objednej prosím ťa Zeusovi, Emerko. Dobre. Diovi. Zeus, ale Diovi. Meno najvyššieho boha gréckej mytológie sa skloňuje tak, že sa mení jeho slovný zákon. Áno, viem. A ty kam si sa vybral, ty Zeus, nie si v službe? Prepáč, ale sľúbil som Katke, že sa od neho nepohnem, kým si nebudem istý, že je úplne v poriadku. Ináč mi nikdy neodpustí. Dobre, poď.